Zdravím, volám sa Monika Rohoňová. Toto video natáčam na základe vami zadanej úlohy. Odpoveď na prvú otázku je, že ja som určite zmenila vo svojej manažerskej praxi za posledný rok spôsob delegovania úloh. Začala som viac dôverovať týmu a to sa vlastne stalo tak, že som zabezpečila udržateľnosť vo fluktuácii. Takže sa tam začala budovať nejaká dôvera, viac sme sa poznali a ja som viac začala rozoznávať potenciál zamestnancov mojich kolegov, takže som akoby delegovala efektívnejšie tie úlohy, viac na mieru tým ľuďom. Spozorovala som vlastne, že sa cítia viacej zapojení, viacej motivovaní a keďže som cieľne zadávala úlohy, tak taktiež vďaka tomuto spôsobu sme v podstate minulý rok konečne dostali pobočku do zisku. Odpoveď na druhú otázku. Pre mňa je to určite zručnosť aktívne počúvať a aktívne sa pýtať. Pretože mne je jasná, že dobrý manažér nemá mať len zvládnuté procesy, vízie a ciele, ale byť akoby taký ľudský a empatický voči ľuďom a to presne sa dá zabezpečiť tým aktívnym počúvaním a aktívnym pýtaním sa, či rozumejú všetkému, o čom sa teraz rozprávame a kde vlastne potrebujeme smerovať. Vlastne cez tie otázky alebo cez to počúvanie viem ja viac pochopiť potreby tých jednotlivcov v týme a aj tým ako celok sa mi tam lepšie vyskladal tým pádom a keďže ich počúvam, tak zachytím rôzne také signály, ako sú nápady, obavy, strachy alebo naopak, čo ich teší. A tým pádom sa v podstate akoby vytvorí to takéto pokojné pracovné prostredie. Snáď už teda, len už mi čas končí, snáď nevadí, že ho trošku prešvihnem. Áno, navštívila som vašu pobočku v Banskej Bystrici. Pobočka bola taká menšia, v podstate slúžila ako výdajňa, ale mali ste tam v podstate aj tovar, ktorý som si vedela na mieste kúpiť. Za mňa zákaznícky servis výborný, pán v podstate naozaj mi vysvetlil všetko, ja som si tam robila taký malý mystery shopping, takže chcela som si kúpiť notebook s numerickou klávesnicou, to bola moja podmienka a druhá bola, aby to zvládlo nejaký klasický jednoduchší grafický program. Kladol mi otvorené otázky, bol ochotný, na všetko mi odpovedal, naozaj mi venoval dosť času, takže toto bolo za mňa fajn. Jediné, čo mi tam teda chýbalo, bol asi pracovník na ploche, nakoľko bolo tam dosť ľudí, priznám sa, nespočítala som ich, ale on na mňa akoby oslovil ma spoza toho pultu, spoza tej pokladne, ja som bola dosť ďaleko, tak sme si tak kričali,